V šiestom bode rokovacieho programu výborníci zhromaždenia obce Bážsky Petrovec posudzovali návrhu znesenia o piatých zmenách uznesenia o pracovnoprávnom statuse zástupcu predsedu zhromaždenia obce Bážsky Petrovec. Na súrnom zhromaždení obce, ktoré bolo dňa 9. júla tohto roku, na ktorom medzi ostatnými bol aj tento bod, kde ste si žiadali, aby sa znížil koeficient zástupcovi predsedu zhromaždenia obce, z 5 na 3,06. Teraz, o 3 mesiace po tom zasadnutí, ktoré nemalo kvórum, znovu zvyšujeme koeficient z 3,06 na 5. Pýtame sa, prečo vtedy bol tento bod taký súrny a čo také sa zmenilo behom týchto 3 mesecí, aby sa zástupcovi predsedu zhromaždenia obci plat zvýšilo 70%. Ako viem, pán Pojužina, sami ste hlasili za to, aby sa vám zmenšil koeficient na 3,06. Teraz vám to nestačí, žiadate si 5. Aká je vaša nová pracovná náplň? Ja zatiaľ nevidím, vidím pánovi sekretárovi, pánovi Michalovi to ide. A vaša úhrada by bola zvýšená zo 44 tisíc až na 72 tisíc. Takže mi povedzte, s čím je vaša tá náplň zmenená. Vzhľadom na to, že odpoveď žiadnu nemáme, no tak som sa ja znovu chcem opýtať, že v tejto lehote 3 mesiacov, či si spomínaný pán to zaslúžil takýmto svojim mlčaním, ako aj teraz, aj prikyvovaním. Len toľko. Po diskusiách návrh schválili 17 hlasmi za, 7 boli proti. Pred členov obecného parlamentu sa dostali návrh programu práce a finančného plánu knižnice Štefana Homolu na rok 2025, ktoré výborníčka Mária Bovdišová pochválila. Rastislava Kadlečíková sa opýtala. V tomto kontexte, keď ide o knižnicu, mňa vlastne zaujala jedna položka. Vo finančnom pláne. Zaujíma ma položka vo finančnom pláne 421300 800 tisíc. Dinárov píše takto, odnosí sa na troškové vodovoda i odnošenia smeťa i usluge čišćenja prostorija. Je to 67 tisíc mesačne, teda koľko je to spotrebenej vody, asi vám tam niečo klapka, to tak vyzerá. Vypadá, ako by vám smeće vynášali každý deň, a keď ide o čišćenje miestnosti, ako by ste každodenne konali nejakú túto deratizáciu a dezinsekciu, prepáčte. Na záver si prosím informáciu, kto vám koná služby upratovania? Komu fakturujete tieto služby? Pýtam sa to z toho dôvodu, preto lebo sme mali na nejakých minulých zasadnutiach podobné miliónové sumy, keď ide napríklad o Slovenské vojvodinské divadlo alebo o múzeum, kde sa hovorilo o miliónoch. Teda toľko. Na samom zasadnutí Rastislava Kadlečíková nedostala odpovede na otázky, lež sa hlasovalo 17 hlasov za, 7 zdržaných. Nie poprvýkrát sa na rokovací program zhromaždenia obce Bážsky Petrovec dostal návrh rozhodnutia o odvolaní Čedomíra Rúpara z Magliťa z funkcie riaditeľa verejného podniku pre komunálne a bytové práce komunála z Magliť, čo prítomní skomentovali počas rozpravy. Pošto ova skupština vodi veliku brigu o svojim javno-komunalnim preduzećima, prati rad direktora i njegovo poslovanje i svaku grešku direktora pomno istražuje, svedoci smo jedne takve istrage u ovoj tački dnevnog reda, gde se bavimo jednim upitnim prekršajem već 8 godina. A sa druge strane, zanimljivo je da je ova velika briga i žeć za pravdom izostala kada je javno komunalno preduzeće Progres bankrotiralo i otišlo u stečaj. Tada ste priredili direktoru skoro grandiozan ispraćaj i niko od vas nije postavio pitanje oko gubitka ovog preduzeća od više desetina miliona dinara. Evo, vraćam se. U slučaju Progres ste sve zataškali, sve zaboravili i sve oprostili, jer Bože moj, to je bio vaš čovek, vaš gore list. A ovde sa druge strane, kada je u pitanju naš sugrađanin, čovek je koji i tekako poznaje lokalne probleme, poznaje svaku korisnika lično, bavi se sa njihovim problemama i vrši svoju funkciju i rukovodi preduzećem koje je po njegovom prisilnom odlasku imalo dobit od preko 2 miliona dinara.
Da je možda on vodio javno komunalno preduzeće Progres, mi bi danas imali pravo kandidata za oktobarsku nagradu. Sljedeću zanimljivu stvar jeste najnovije rešenje Upravnog suda od 9.7.2024. godine, gde je Skupština opštine Bački Petrovac opominjana da nije postupila po presudi suda, a na šta je Upravni sud upozorio i to već tri puta. 12.9.2022., 22.2.2023. i 27.12.2023. Već tada je ovo telo trebalo da donese akt kojim bi se potvrdila presuda Upravnog suda. A sada imamo novo rešenje u kojem se nalaže Skupštini opštine Bački Petrovac da donese novi akt u roku od 30 dana od prijema ovog rešenja, a tih 30 dana je isteklo 6. septembra 2024. godine, to jest pre mesec dana. Izgleda da probijanje rokova nije karakteristično samo za predsednicu opštine, nego i za Skupštinu. Sramota je kako se ovo telo odnosi prema našem sudstvu, koje ignoriše njihove odluke, rešenja i presude. Uvaženi dami i pani, ja bi sam se počeljavo tvoj su ljudja z javnog pravobranilaštva, ako oni odvodniju tutovec, a prečo vždycky tie súdne spory, ktoré napríklad sú už prehrané, alebo sa jasne vidí epilog, musíme ťahať do samého konca a nepotrebne robiť ďalšie náklady, ktoré sa budú platiť z rozpočtu obci, to je z vrecka všetkých občanov. Odpovede na otázky poskytol tajomník zhromaždenia obce Bački Petrovac Rastislav Labát. Dakle, kao što je ovde rečeno, znači ovo je jedan slučaj koji se vuče već nekoliko, već duži period, znači od 2016. godine kada je Čedomir Upar prvi put razrešen. Bivši direktor javnog preduzeća za komunalne i stambene poslove komunalac tada sa sedištem u Magliću je pokrenuo upravni spor protiv rešenja kojim je razrešen i upravni sud je poništio prvobitno rešenje iz 2016. godine iz formalnih razloga, dakle nije ulazio u meritum materije, već je primedba bila na postupak, odnosno na nepotpunost obrazloženja tog rešenja. To rešenje je poništeno, vraćen je predmet na ponovno rešavanje Skupštine opštine i 2019. godine je doneto novo rešenje o razrešenju Čedomira Rupara, protiv kojeg je isto tako pokrenut upravni spor, da bi Upravni sud 2022. godine doneo presudu kojom je i ovo rešenje poništeno i vratio Skupštini na ponovno rešavanje. S obzirom da to rešenje nije doneto u narednom periodu, Čedomir Rupar je podneo žalbu koja mu je uvažena i naloženo je Skupštini opštine da donese novo rešenje, što smo mi sada već i uradili, odnosno da se postupi po primedbama iz presude. Dakle, i tom presudom koju sada realizujemo, dakle, izneti su samo proceduralni nedostaci, odnosno propust u obrazloženju da se nije na adekvatan način izjašnjeno o navodima tužioca koje je on naveo u svom izjašnjenju. I stoga, zajedno sa kolegom, je sačinjen predlog ovog rešenja, dakle, upravo po navodima presude, a tako da se na detaljan i konkretan način izjasni Skupština opštine o svim navodima koje je žalilac naveo u svom izjašnjenju. To je dakle i učinjeno i sada imamo novi predlog rešenja koji se daje na razmatranje. Počas hlasovanja pomer hlasov bol štandardný pre štvrté zasadnutie zhromaždenia obce Bački Petrovec. 17 za, 7 proti. V pokračovaní zasadnutia odvolali členov dozornej rady VKP Komunálac Bački Petrovec a na ich miesto 17 hlasmi za zvolili nových členov. Predtým ale odzneli diskusie. Ja by som sa tu chcela zmieniť o tých troch členov, znamená kandidátov. Máme tu pána Melicha, ja neviem, či je on prítomný. Pán Melich? Nie je prítomný? Pán Prnič? Pani Stojkovičová? Ja sa nespýtujem, či sa prítomní. No, tak by som si požiadala ich krátky životopis a zvlášť o tom, kde nadobudli
trojročnú skúsenosť, ktorá je spätá s komunálnou činnosťou, lebo vieme, že dozorná rada rozhoduje o finančnom pláne, donáša ročný, trojročný plán a program práce, nosí však väčšiu zodpovednosť ako sám riaditeľ. Musia byť kompetentní a pripravení, s čím budú zápasiť. Najpalčivejšie otázky, čo sa týka pitnej vody v troch osadách, ako čo sa teraz budete vidieť, toto je naša pitná voda. Toto je naša pitná voda. To, dozorná rada to bude rozhodovať, nešlo sa s téme. Toto je naša pitná voda. Toto je naša pitná voda. Toto je naša pitná voda. To dozorná rada bude myslieť prebrať. Oni musia vedieť, s čím budú zápasiť. Oni musia vedieť, s čím budú zápasiť. Nádzorný odbor, čiže dozorná rada komunálca, donosí dlhoročný, srednoročný plán poslovania, stratégie i odgovorenie za nichovo sprovodenie. Donosí godišný, odnosno trogodišný plán poslovania, uskladen sa dlhoročným i srednoročným plánom poslovania. Usvaja izveštaj o stepenu realizácie, usvaja tromesečný izveštaj, usvaja finansijske izveštaje preduzeća, nadzire dat direktora, donosi statut, odlučuje o statusnim promenama, donosi odluke o raspodeli, odnosno pokriću gubitka. Znamená, toto sú ich nadležnosti, aj s tým oni musia súperiť, ako povedala moja predchodkynia. Ďalej, podmienky člene 27, ktoré sú stanovené za predsedu a členov dozornej rady. Znamená, že musí byť plnoletý, že musí mať vysoko obrazovanie od najmanej od 240 bodov, znamená master alebo fakultu. Predchodkynia už spomenula, že mora da ima najmanje 5 godina radnog iskustva na poslovima na koje se zahtjeva visoko obrazovanje, da ima najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima koje su povezani sa poslovima preduzeća, a tak dalje. Takže moja, vlastne mi pohibujeme, či pan Melih, verim, že ma napríklad podmienku, že 5 rokov radnog iskustva s fakultou, ale neviem, kde by nadobudol, my sa tu všetci navzájom poznáme, neviem, kde by nadobudol 3 roky radnog iskustva na poslovima povezaných sa poslovima preduzeća. Takže mám pochybnosti, že vôbec splňa podmienke, aby sa stal vôbec členom a zvlášť predsedom dozornej rade. Ďalej, keď ide od pána Prniťa, on je mladý človek, v podstate neviem ani, či má 5 rokov skúsenosti s fakultou a zvlášť 3 roky skúsenosti, ktoré majú súvis s podnikom. Takže si žiadam od vás ich CV, dôkaz, že tieto podmienky spĺňajú, lebo vieme, že je to najdôležitejšia dozorná rada, ktorá je v našej obci. Takže ak nemáte dôkaz na toto, navrhujem, aby sme zrušili tento bod rokovacieho poriadku, posunuli na ďalšie zhromaždenie, kde nám tie dôkazy doručíte, kde nám dokážete, že áno, títo ľudia sú kompetentní. Ja nepochybujem, ak mi dokážete, budem hlasovať a ja sviatočne sľubujem. A keď ide o pani Stojkovičovú, pani Stojkovičová je z radu zamestnaných. V štatúte je stanovené vôbec výber, ako sa koná výber z radu zamestnaných a musí splňať tieto všetky podmienky, znamená, musí mať vysokú školu, 5 rokov skúsenosti, aj 3 roky skúsenosti v podniku, ale je tu ešte jedna stávka navedená, že predstavník zaposlených u nádzornom odboru pored úslova ovog, stáva jeden ovog člana, mora ispunjavati i sledeće úslove, a to je da nije stran političke stranke. Na vašom facebookovom profile, prosím aj kamermana, aby troška zoomoval, toto je pani Stojkovičová, vidíme, delí materiál Srpskej pokrokovej strany, taktiež Stojkovičová, taktiež Stojkovičová, taktiež Stojkovičová. Tu máme Stojkovičovú aj s pánom ministrom, ktorý nám vraví, že z dvoch vajec môžeme byť cíti celý deň, taktiež s pánom Simičom Stojkovičová tu je, tu na jeho vážený pán Prnič, tu sú dokázaní, osvedčení pán Melich a tak ďalej. Ale pán Melich, pán Prnič môžu byť členovia politickej strany, ale pani Stojkovičová nesmie byť člen politickej strany. Ja myslím, že sú tu nedostatočné dôkazy,
že ona je člen politickej strany, lebo tu mám vyfotené, na každom štande mám vyfotené v priestorách Srbskej pokrokovej strany. A taktiež dokázala som vám, že ona nespĺňa podmienke, že priamo porušujete štatút, ak si ju vymenujete. A taktiež si žiadam od vás, člene 32, máme, ako sa ten člen dozornej rady z radu zamestnaných má voliť, znamená, musí byť sprevedená voľba, musí byť volebná komisia, tu sú presne stanovené, inak neobťažujem ani vás, ani verejnosť, že stanovené sú, že musí byť rozpísaný konkurs, musí byť isprávnosť. Znamená, táto komisia, ktorá sprevádzala voľby z radu zamestnanov, aby sme mali kandidáta z radu zamestnaných, nesplnila, ona prvá nesplnila podmienku, čiže nevykonala svoju prácu, lebo mala zistiť, že pani Stojkovičová nespĺňa podmienke a mala ju hneď dať bokom, pretože je člen politickej strany. Takže si žiadam od vás aj znamená nejakú zápisnicu komisii, ktorá sprevádzala voľby v komunálci, kto boli kandidáti z radu zamestnaných, znamená, kto sú tí ľudia, ktorí robili tú komisiu, vlastne zle si vykonali prácu, žiadam si ich mená, žiadam si zápisnicu, kto ešte bol, žiadam si, koľko hlasov dostala pani Stojkovičová. A z toho dôvodu, znamená, tieto všetky dôvody som naviedla a z tých dôvodov si žiadam od vás, aby sme tento bod rokovacieho poriadku odročili. V obchodnom svete je to bežné, keď máme nejakú dozornú radu, aby sme mali pred sebou životopis tých kandidátov, aj my, aj všetci, aby sme sa vedeli rozhodnúť svojim rozumom, či takých kandidátov podporíme, alebo nie. Teraz proste fakt nemáme na základe, čoho sa rozhodovať. To je jedna vec. O druhej veci hovorila Martina, moja predchodkyňa, že je to nezákonné, či ste si vedomi, že budete znášať následky. A ďalšia vec, tu je predsednička obce, ktorá na konštitučnom zasadnutí mala pekný prejav, ktorý som pochválil, ktorý mimochodom hovorila aj o tom, že všetci občania budú rovnakí a hovorila aj o tom, že bude uplatňovať vo vysokej miere transparentnosť. Takže kde je tu transparentnosť? Čo sa bojíte, aby niekto iný bol v dozornej rade ako členov pokrokovej strany? Prečo nedáte šancu nejakým odborným ľuďom, aby som aj apeloval. Osobne si myslím, že štatút zlý. Samozrejme, ani kandidáti vám nesplňajú podmienky zo štatútu, ale prečo by niekto musel mať 3 roky práce, ktorá je spätá s komunálcom, keď napríklad v našej obci možno máme nejakého odborného finančného analytika alebo niekoho, kto robí nejakej spoločnosti, ktorá sa zaoberá revíziou. Pani predsednička, vy ste predsednička obecnej rady a pred týždňom ste o tomto, predpokladám, rokovali. Mienim tak nekorektným ignorovať opodstatnené otázky mojich predchodcov. Povedzte otvorene, z ktorej strany prišiel návrh na členov dozornej rady komunálcu. Ale nie, mlčíme, sedíme v prvom rade, v divadle otvárame výstavy, maľujeme sa na televízor a upozorňujem vás, keď jedného dňa bude ohrozená bezpečnosť občanov, znovu napríklad depóniou, ktorá bude horieť, vodou, ktorá je nepoužiteľná, to všetci vieme a robíme sa akože nevieme, aj potom budete mlčať. Napriek trvaniu Martiny Martinkovej Sabolčkej, bod z rokovacieho programu nestiahli, ale ho schválili, ako sme uviedli, 17 hlasmi za. Na základe podanej demisie odvolali z funkcie obecného právneho zástupcu Vladislava Tárnociho a na jeho miesto vymenovali Pavla Severíniho. Taktiež po odvolaní členov školského výboru základnej školy Žarka Zrenianina z Magliťa vymenovali nových členov, po čom sa venovali návrhom na obecné uznania, ktoré by mali byť udelené pri príležitosti Dňa obce Bážsky Petrovec 15. októbra. Dovolte mi opodstatniť návrhy, ktoré
opodstatňujem mene komisie pre uznanie zhromaždenia obce Bársky Petrovec. Táto úloha vyčleniť jednotlivca zo skupiny dobrých, kvalitných ľudí, ktorých sme dostali, naozaj je náročná, nie je vôbec jednoduchá a nie ani ľahká. Po zvažovaní sme sa dostali k nasledovnému uzáveru. Návrh na cenu obce na rok 2024 predkladáme Vladimíra Valentíka, ktorý sa svojou prácou, aktivitou, ochotou, angažovanosťou po rokoch už či vo sfére kultúry, či vo sfére vydavateľstva alebo v sfére umenia vôbec dopracoval k tejto cene. Svojou aktívnou účasťou prezentuje nás aj doma, tak rovnako ako aj za hranicami našej krajiny. Považujem, že pán Valentík na svoj spôsob píše minulosť pre naše budúce pokolenia. Na osobitné verejné uznanie obce Bársky Petrovec na rok 2024 predkladám dve mená, to je Daniela Bogdanovič a Jaroslav Kryška. Daniela Bogdanovič výrazne prispela k zlepšeniu postaveniu národnostnej rómskej komunity, a to predovšetkým oblasti školstva, čiže vzdelávania a šíreniu významu spolupatričnosti a multikulturalizmu v našej obci. Je dobrým príkladom pre mladých, pre budúce generácie a dúfam, že pôjdu jej cestou. Jaroslav Kryška, meno, ktoré je známe hlavne v oblasti kultúry, predovšetkým vo folklóre, lebo ho poznáme ako folkloristu, interpreta a predovšetkým choreografa s pozoruhodnými výsledkami, predovšetkým pokiaľ ide o kultúrno-osvetový spolok Jednota. V tomto spolku pracuje so všetkými vekovými skupinami a pravidelne berie účasť ako člen aj realizačného výboru, ale už posledne aj člen organizačného výboru správnej rady pre náš najmasovnejší folklórny festival. Ako viete, je to festival Tancuj, tancuj. Na športové uznanie navrhujem odbojkársky klub Magliť 1953. Je to jeden z najstarších klubov v štáte, aj keď tento klub má dlhodobú tradíciu s mužskou zostavou, komisia tento klub navrhuje na športové uznanie na základe dosiahnutých výsledkov, ale ženskej zostavy. V kategórii senioriek získali prvé miesto a postúpili do vyššej lígy súťaže, čiže prvej vojvodinskej. Vyzdvihujem aj úspech tohto klubu, pokiaľ ide o pionierky, ktoré pokračujú za seniorkami a sú v prvých 20 vo Vojvodine. Počas diskusie Adriána Abrahámová navrhla urobiť väčšiu výzvu na podávanie návrhov, respektíve písomne osloviť spolky, združenia ako inštitúcie, po čom hlasovali. Na základe 17 hlasovej podpory schválili návrh na cenu obce Bársky Petrovec na rok 2024, ktorá sa dostane Vladimírovi Valentíkovi z Petrovca. Osobitné verejné uznania obce Bársky Petrovec udelia Jaroslavovi Kryškovi z Ložian a Daniele Bogdanovičovej z Magliťa. Športové uznanie obce Bársky Petrovec za rok 2023 sa rozhodli udeliť volejbalovému klubu Magliť 1953.